Prehľada výber udalostí za rok 2021 z pohľadu Prešovského samozprávneho kraja začíname bojom proti ochoreniu COVID-19. Okrem pravidelného testovania v školách, vodičov SAD a na úrade PSK začala krajská samozpráva začiatkom roka podávať vakcínu proti koronavírusu. Ako prvý ju dostali klienti a pracovníci sociálnych služieb, rovnako aj kritická infraštruktúra. Koncom februára spustil kraj verejné veľkokapacitné očkovanie vo Centrách. To prvé bolo otvorené 27. februára v telocvični hotelovej akadémie v Prešove a postupne pribúdali ďalšie možnosti očkovania prostredníctvom mobilnej očkovacej služby i v nákupných centrách. V roku 2021 PSK aplikoval celkovo takmer 250 700 vakcín proti koronavírusu. V súvislosti s očkovaním zriadil aj vlastný registračný portál na očkovanie PSK a pomočka očkovanie SK – Telefónnu linku pre zodpovedanie otázok o očkovaní a spustil očkovaciu kampaň Krajťa potrebuje. V roku 2021 kraj zmodernizoval a opravil viac ako 100 kilometrov ciest druhej a tretej triedy. Z toho 19 kilometrov bolo vynovených asfaltérskou čatou správy a udržby ciest PSK. Ukončené boli rekonštrukčné práce na 24 mostných objektoch, ktorých stav nezodpovedal požiadavkám na bezpečnú a plynulú dopravu. Celkový finančný náklad týchto stavie predstavoval približne 20 miliónov 800 tisíc eur. V roku 2021 sa napríklad na slovenskej strane Pienin vďaka Interegu zrekonštruovalo ďalších takmer 22 kilometrov ciest za vyše 3,6 miliónov eur. Modernizáciou prešli úseky hniezdne kamienka za viac ako 1,1 milióna po veľkom šariši to boli tri investičné akcie za 1,13 milióna eur. Zrekonštruovaný je takmer 4-kilometrový úsek cesty 3. triedy Bijacovce-Brezovica, známy ako kopec cez Paršivu, za viac ako 1 milión. Pokračovala aj modernizácia ciest v Národnom parku Poloniny ďalšou etapou, a to za 2 milióny eur. Poslanci krajského zastupiteľstva odsúhlasili na májovom online rokovaní prijatie úveru v maximálnej výške 30 miliónov eur z Európskej investičnej banky pod názvom Prešovská regionálna infraštruktúra 3. Zároveň odsúhlasili použitie prvých 15 miliónov eur z tohto úveru. V júni bola zmluva podpísaná a tento 30 miliónový úver od EIB začal podporovať investičný zámer krajskej samozprávy v celkovej výške 70 miliónov eur. urgentný príjem s dvoma ambulanciami, rozšírenie RTG, nové operačné a pôrodné sály a rozšírenie detského oddelenia. To všetko bolo odovzdané do užívania v máji 2021 po ukončení rozsiahlej rekonštrukcie Ľubovňanskej nemocnice za 7 miliónov eur. Zriadovateľom Ľubovňanskej nemocnice je PSK a mesto Stará Ľubovňa. Centrum sociálnych služieb Ametist v Tovarnom v okrese Vranov nad Topľou prešlo rozsiahlou rekonštrukciou za vyše 257 tisíc eur. Zateplila sa budova podporovaného bývania, vymenila sa tu strecha, ale aj vnútorné osvetlenie, elektrorozvody a vykurovanie. Súčasťou rekonštrukcie boli interiérové úpravy v zariadení. Zelenú dostal projekt viacúčelovej turistickej trasy Poloniny Trail v rámci iniciatívy Catching Up Regions. Ministerstvo investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie totiž vyhlásilo výzvu pre PSK vo výške 10 miliónov eur. Financie sa použijú na rekonstrukciu, modernizáciu a výstavbu cyklotras v úsekoch Snina-Stakčín, Ulič-Ulické-Krivé a Starina-Ruské. Svetomariánska púd Svetlo z východu je jeden z najväčších projektov v histórii PSK. Prepája najvýznamnejšie mariánske pútnické miesta a ponúka turistický zážitok aj duchovnú obnovu. Ciele, ktoré si v projekte stanovili jeho 13 partnery, sa zamerali na vytvorenie ponuky uceleného produktu pútnického turizmu. V júni 2021 bola uvedená do života jeho 75-kilometrová evangelizačná cesta z ľutiny na Marián horu v levoči. Prešovský a Košický samozprávny kraj v rámci cestovania autobusovou dopravou priniesli niekoľko noviniek. Na východe Slovenska prišlo k zmene v systéme cestovných lístkov. Dnes je jednoduchší a pre cestujúcich užívateľsky výhodný. V oboch krajoch sa tiež zjednotili všetky zľavy. K jednorázovým neprestupným lístkom pribudli prestupné lístky a prešlo sa na zónovú tarifu. Pravidelní cestujúci môžu využívať aj množstevné zľavy, a to v produkte časových predplatných Lístkov. V roku 2021 pribudol i jednodňový lístok na neobmedzené cestovanie v rámci celého východného Slovenska a virtuálna dopravná karta, ktorú majú cestujúci uloženú priamo v mobile. Spojenej škole v Medzilaborciach bola vďaka iniciatíve Catching a Bridgen spustená rozsiahla modernizácia za viac ako 3 milióny eur. V Medzilaborciach tak vznikne moderné vzdelávacie centrum elokovanom pracovisku Strednej odbornej školy Lesníckej Prešov v Piacovciach sa začal realizovať projekt rekonštrukcie telocvične za takmer 850 tisíc eur. František Tkáč, učiteľ cirkevnej spojenej školy v Bardejove, sa stal víťazom ankety Najonline učiteľ PSK, ktorú kraj pilotne spustil v roku 2021 v súvislosti s pandemickým školským rokom. Aj napriek častým zmenám fungovania kultúrnych zariadení, pod ktoré sa podpísala pandémia, sa podarilo v oblasti kultúry napríklad pripraviť veľkú výstavu v Tatranskej galérii v Poprade. Návštevníci sa interaktívnou formou mohli zoznámiť s vynálezmi a dielami Leonarda da Vinciho. Celkovo 23 veľkoformátových obrazov so svetovými osobnostiami rómskeho pôvodu autora Jozefa Feča z začalo v roku 2021 putovať po kultúrnych organizáciách PSK v rámci výstavy Neznáme farby osobností. Top destinácia pre návštevníkov v našom kraji, Ľubovňanské múzeum, hrad v Starej Ľubovni, získalo štátne nenávratné finančné prostriedky vo výške 800 tisíc eur na odstránenie havárijného stavu a záchranu severovýchodnej hradby i rekonštrukciu vojenských kasární. Podarili sa aj menšie investičné akcie, ako napríklad v pobočke krajskej knižnice Pavla Orsága Hviezdoslava v Prešove na sídlisku Šváby. Tá prešla modernizáciou v hodnote 17 000 eur.